Slnko sa nám prebralo k životu. Obrovská explózia na jeho povrchu spôsobila geomagnetickú búrku a tá môže zasiahnuť aj Zem. Vyvrhnuté častice síce našu planetu priamo nemieria, ale vedci nevylučujú možné narušenie mýtneho systému na Slovensku. Takúto explóziu na Slnku vedci nevideli od roku 2006. Erupcia najsilnejšej kategórie X môže ničiť satelity či spôsobiť masívne výpadky elektriny. Geomagnetická búrka môže zasiahnuť aj Zem, podľa prepočtov o 2 až 4 dní. Si predstavte, že by sa pokazili prístroje na družiciach, ktoré u nás riadia SkyToll, teda vyberanie poplatkov na diaľniciach. Všetci šoféri by sa samozrejme že potešili a takáto porucha teda môže nastať. Takzvaný výron koronálnej hmoty sa svojou silou môže pokojne zaradiť k šestici historicky najsilnejších výbuchov. Podľa vedcov sme však tento raz mali šťastie. Väčšina uvoľnených častíc totiž smeruje mimo našu planétu. Namiesto katastrofických scenárov tak Zem čaká pozoruhodný prírodný úkaz. V dôsledku slnečnej búrky sa zosilní a zvýrazní polárna žiara. Erupcia sa vyskytla na okraji Slnka, to znamená, že skôr tie častice nás minú našu Zem. Mohutné slnečné búrky budú do roku 2013 čoraz častejšie. Prognózy vedcov nie sú nijak optimistické. Slnko sa totiž blíži k svojmu 11-ročnému maximu. Je to taká predzvesť a príprava na to, aby sme väčšiu pozornosť teda venovali procesom na povrchu Slnka, pretože my dneska teda vieme, že Slnko svojimito procesmi ovplyvňuje dianie u nás na Zemi. Erupcie na Slnku sa síce dajú predpokladať, no presné systémy predpovedí zatiaľ neexistujú. Jan Tribula a Marek Gudiak, televízia Markíza.